prejdem k 12. bodu, to je rôzne, alebo diskusia, kde ja vás poinformujem teda, možno ešte niečo, alebo môžeme voľnou diskusiou sa popýtať, čo by vás zaujímalo. V prvom rade by som chcel teda povedať, že prebiehajú rokovania s poštou teda a aj s Telekomom. Viete dobre, že táto budova bola postavená zo združených prostriedkov pol na pol, alebo respektíve možno o trošku aj viac spoje v tej dobe zaplatili a pri takýchto budovách oni nájomné nám neplatili. Ale keďže sa už zmenili aj vlastníci a predsa je to už iný podnikateľský subjekt, tak sme rozbehli jednania. Informoval som vás o tom, že teda nám bola doručená na obecný úrad návrh zmluvy zo strany pošty. Osobne s týmto pánom jednali, boli to zjavne nevýhodné podmienky pre nás, aj teda pri akceptovaní toho, že tá budova je naozaj z polovici ich. Má 40 rokov, takže pravdepodobne len súd by mohol rozhodnúť, či už teda máme nárok na nejaké platenie, alebo nemáme nárok. Prebehlo jednanie, ja som neakceptoval to, že teda by to mali za euro a bez údržby. Dohodli sme sa teda, že sa budú podieľať aj na údržbe budovy na všetkom. V zápätí však mi telefonovali, že právnici pošty neakceptujú takúto zmluvu, pretože je to také, že nebudú mať peniaze, nepreplatia. Takže sú ochotní platiť nájomné radšej, ako sa podieľať na údržbe. Toto nájomné ešte vám nepoviem, pretože je to v štádiu jednania, ešte sme sa nedohodli. Je tu aj tá taká možnosť, čo je, dúfam, že sa nestane pri nejakom vysokom nájomnom, sa nám vyhrážajú, že odídu z obce a že bude pošta na húli, lebo ono tých budov je viacej. Čiže musíme potom rozumne a seriózne sa s ním, jak sa hovorí, aby bol aj Baranceli, aj Boxídy. Dneska som mal takisto stretnutie so zástupkyňou Telekomu, ktorá má na starosti táto pani práve tieto veci. Takisto je to na dobrej ceste a myslím si, že som sa s ňou dohodol na celkom serióznych podmienkách, ale hovorím, je to v rámci riešenia dohôd, takže budem vás informovať o tom, keď teda nejaká listina, návrh z toho vyjde, pretože viete, že podľa zákona potom musíme zverejniť, že teda ideme prenajímať. Samozrejme, že to bude podľa osobitného zreteľa, pretože nemôžeme súťažiť obchodnou súťažou, či nám na poštu sem sa niekto nedovalí nejaký iný podnikateľ. Takže bude sa jednať o prípad osobitného zreteľa pre Telekom a pre poštu. A následne teda po podpise zmluvy zverejniť zmluvu na internete, čo nám zákon prikazuje. Čo sa týka zberného dvoru, sme dostali na doplnenie originál listy vlastníctva, teda družstva aj Farského úradu, tá naša nájomná zmluva, čo tam je. Sme teda doložili listy vlastníctva z Lanečku a neakceptovali to, nesmie byť staršie ako 3 mesiace, hoci tam je nájomná zmluva, platná súhlas teda majiteľov, že by sme mohli. Chýbalo len toto a bol tam jeden zlý dátum, takže toto opravíme, termín dodržíme. Dúfam, že to bola len taká chybička, že by nám to prešlo a že ten zberný dvor by sa nám podarilo začať budovať, lebo s tým odpadom je to skutočne je to strašný problém. A proste nielen u nás, aby som nebol nejaký, že hoci mňa to veľmi irituje, lebo to, čo je zase v síku a na čierno výruby stromov, to akože už naozaj niektorí občania si myslia, že demokracia je to, že jemu sa nemôže nič stať a už to pomaly ide k anarchizmu, ale to nie je podstata dnešného riešenia. Neviem, o čom by som vás ešte mal také podstatné informovať, ak máte otázky alebo... No dom smútku, neviem, neboli ste sa pozrieť, je to v podstate teda sme pristúpili. Stačí prísť pre kľúč, lebo skočíme tam. Niekto bol, iný Priško bol pozrieť, tak je to dôstojné, si myslím, že teda tá dlažba
hoci sme výberová komisia, že hnedá, sme si mysleli, že to nebude také, ale skutočne je to pekné aj s tým katafalkom, tá žulová doska s tým obkladom a neviem, videli ste asi všetci tú štúdiu, tá predsunutá stena s tým krížom a to podsvietenie, čo vlastne by malo symbolizovať tú nádej, to svetlo. V jednoduchosti je krása, ešte chýba ten kríž, je objednané sklo, bude zasklené takým dvojfarebným sklom a teda strecha je zalepená, tak len čakáme, že teda, keď sa to bude dať vyvetrať, vyschnúť tú stenu, tak to vymalovať, lebo to tie zatečence, čo tá strecha bola poškodená, tak aby to už dostalo tú tvár. Potom sa môžeme ešte baviť o tom, boli tu aj návrhy, že vymeniť tam aj okná. Uvidíme, môžeme dať spraviť nejaké ceny, ale myslím si, že tie okná, môj osobný názor, že opáriť a natrieť by stačilo. Skôr tie vchodové dvere, tie už lietajú. A ešte ďalšia vec, teda už keď sme pri tých strechách, tak kultúrny dom. Tá strana od parku a predok, teraz keď sa topili tie snehy a boli tie lejaky, tak v tých záchodoch to tieklo potokom. Takže budúci týždeň prídu z parapetrolu, mal som tu ponuky, sme zvažovali aj tú tekutú gumu, rôzne tieto veci. Uvidíme, aká tá cena vyjde, ale minimálne tú stranu budeme musieť urobiť, pretože nám ničí dokonca to spravené, tá voda na tejto starej streche podtiká, to je vyvýšené a keď ona sa dostane tu, pod tú novú izoláciu, na tom vyvýšení tam prejde a máme tam mokrý flag aj na tom opravenom. Kto ste tam boli, ten 10 cm polystyrán a výmena okien, tam keď sa kúrilo, tak tam bolo jak blázne, tam sa naozaj dalo chodiť, ak sa hovorí, v trenírkach a skutočne teda, keď budeme ďalej, tak myslím si, že mali by sme s tým pokračovať, takže zatepliť tú strechu. Už keď sa do toho investuje, dokonca aj teraz v akcii polystyren, takže, ale cenové ponuky, hovorím, predložené. Ďalej ešte, čo by som vám chcel povedať, a teda dostane sa to určite do zastupiteľstva, aby ste, možno budeme aj presúvať v rozpočte potom nejaké peniažky. Som sa zúčastnil v piatok minulý týždeň takej odbornej prednášky a konferencii ohľadom verejné osvetlenie, či už letkové, alebo proste ponúkať detské ihriska, mobiliár, mestský, obecný. A bola tam prezentovaná jedna veľmi dobrá firma, čo ma tak oslovilo. Uvidíme, aký bude ten rozpočet, ten pán tu už aj bol a prešli sme to, tzv. Systém generálneho kľúča. A vzhľadom na to, že aj poisťovne už vyžadujú také veci, že aj matrika, aj proste tie obecné úrady, alebo teda tieto verejné budovy by mali byť zabezpečené takým zámkom, ktorý nie je obyčajným zámkom a jednoducho je to taký zväzok kľúčov v kultúrnom dome, ďalší je na ihrisku, takže malo by to fungovať tak, že generálny kľúč otvorí všetko komplet, potom zamestnanci si otvoria iba tie priestory, ktoré oni potrebujú. Takisto na ihrisku sa nám stalo, chlapci kúpili tú sadu zložiek, 3 kusy, aby sa teda šatne a klubovne otvárali, stojí to 800 korún. No, niektorí športovci si požičali kľúč, dali si ho rozmnožiť a zrazu sa tam zase chodilo, tomuto musíme zabrániť a zamedziť, takže, ale hovorím, zase sa to bude odvíjať tej cenovej ponuky a možno na etapy, aj ten dom smútku, potom aj ten kultúrny dom, jak sa bude reparovať, pretože tam vnútri nemá zmysel vymieňať do tých starých dverí tie vložky, ale vchod trebárs a bočný a kanceláriu, aby som vedel aj ja otvoriť, lebo vždy naháňam Milana alebo niekto a v tej kancelárii potom môžu byť ešte tieto staré kľúče a to sa dá všetko doplňať. Takže to je ešte taká novinka. Ako? Pani doktorky Múrik. Pani doktorky Múrik, zatiaľ som dostal jednu cenovú ponuku od Jožka Poročáka, mali mi poslať ešte minimálne 2, že by sme teda rozobrali ten múr úplne, tú tehlu preč, on tam navrhuje z okla stĺpiky, musíme spraviť sondu, ale asi je betón ten spodok. Keď to je betón, tak akože by sa na moždínky dali tie jokle a jednoduchú, žiadnu nejakú vyčičkanú, ale z plného toho štvorcového profilu, brána, dvierka, tie vložky, celé zo stĺpniky, z robotov, všetko okolo 1300 eur, my tam, myslím, je tam tá ponuka, len čakám ešte na iné a čo môžeme sa potom pozrieť aj
supermarkete tie hotové vložky, že za čo sú, len to je zase také, že kto to spraví. A keď niečo kúpime lacné a dáš to niekomu robiť, tak on zase zarobí. Takže to sa takisto rieši, len... Počkaj, to hotový drog, ten zelený. Teraz sú také špeciálne. Také, jak má Vládko. Nie problém. Môžeme o tom sa ešte... Áno. No? Nie, vrškárky budú kontrolovať. Dobre, ale bránu a dvierky musíme dať výrobiť, ale čo hen to vieme nejako opravovať lepiť. Vrškári to rozkopali, nie si to opravať. To tam chodí do neho. Tam ty, tomu číslo 2. Ja som práve, že ja som skočil, a už keď sa spraví tá brána, tak aspoň by sa to tam zakýnelo, lebo niekedy to tam je strašné. Ja viem, čo tam chodí mládež robiť dozadu. Je veci, ľudia svatí, že aj susedi nemôžu spávať niekedy. A tak keď nespíš, čo nezoberieš nejakú baseballku a nejde sa tam pozrieť? Ja, ako dobrý spány, ja som vzadu, ale suseda moja táto furt stiažuje, že zobudili ju krik a takéto veci. Ja síce nie, ale... Mám o tom informácie, mám o tom. Je mi jasné, keď sme s tými kamerami trošku odtiaľ to vytlačili, že tá mládež niekde musí ísť, ale vyberajú si také miesta, že... No. Uvažujem aj nad tým, nebudem zatiaľ hovoriť do éteru, že akým spôsobom sa to dalo tomu prejsť. Sú aj na to prostriedky už v dnešnej dobe, že toho chlápaja možno chytíme. Ešte. Z toho, jasné, že môžeš, z toho múrika potom teda, keď sme už hovorili, že by sme to rozobrali, bolo by vhodné aj túto bránu nejak skultúrniť a treba ju dať takto a tento priestor, čo by zostal voľný, nejak odmurovať z toho také tri strany a tieto smetné nádoby naseparovaný zber tam umiestniť, je to pod kamerou, aby teda mali k tomu prístup aj na sobotu, na nedeľu. Tí, čo tu bývajú, samozrejme, že si zamkýnajú ten dvor, lebo neviem, čo sa... A snáď by potom sa tam nejak dalo aj dopravným značením vodorovným to vymedziť, aby sa dostali do tej brány, lebo cez víkend isté, keď otvorení, tuto sa nastávajú a oni sa tam nevedia ani dostať do brány potom. Takže aj o tomto. Ešte doplniť aj to dopravné značenie budeme musieť, lebo sú tam nejaké chybičky, krásy, čo sa vyskytli a takisto ste videli už táto zima, nie len hlavné cesty, ale aj bočné. Predlane vyše 100 000 korún medali za opravu, ale aj teraz budeme musieť vyfrézovať a sú výtlky na tých našich cestách. Ale ďalej. No o tom zamkýňaní, mňa ten cintorín budú trápiť, že nechce... Ja už mám aj zámky v aute. A keď už jedna diela tam je poletie, tu treba zavátať, aby sa na cintoríne, aby sa tam tie deti nechodili baviť pred kostola. Rehli tam a búcha tam s týma dverkama z Olivovej ulici. Mne Kába hovorí, že niekedy sa tam nedá spať, lebo oni asi nánočky tam chodia a búchajú s týma dverkama takové. Takže to tam strašne ich to budí a je to obyčajne vždycky o polnoci alebo ako. Že by sa tomu zamedzili tým, že sa bude to zatvárať, tak ako ostatné cintoríny, povedzme, volať na okolí. A volať to bude mať na starosti, keď neviem, kto určíme bar koho a čo to bude ráno otvárať a večer, povedzme, letný čas a zimný čas to bude chodiť zatvárať. Není problém, bude to chodiť aj otvárať, zatvárať. Pán farár kúpil, že zámky, ja ich mám, aj povedal, že keď chodí venčí psa, že večer by to zamkýnal, alebo ráno by to? Večer by to zamkýnal a bola to ráno otváraš, a testáva ráno po 6. tam nikto ešte nechodí. No, akože v podstate sa jedná len o dvierka od cíku, od kajabu a veľkú pootvor. Lebo naproti Imrabajlu tú bránu netreba otvoriť, tu treba zamknúť, aby sme teda naplnili aj to VZN-ko, že keď dojde niekto tam prerábať hrob, tak by mal sem prísť si pre kľúč, aby sme vôbec vedeli o tom, že tam niekto je. Lebo mňa Vlado Feš zavolal raz v sobotu, či viem o tom, že mu zmizol pomník. No. Ale dali to z rodiny druhý z Nitry vyleštiť a prebrúsiť a nové písmená. Ale
akože, no, sú aj takéto. Taká je hlavná brána, ale na bicykel čakajú otvorené. Áno, To má zamknúť tak, jak má byť. A nie otvorené, takže tam chodí hore na aute, lebo že práda. Dokonca tu bola jedna občianka, žiadala nás, ja budeme musieť my teda niekde sa akože čo informovať. Je ona osamelú žijúca a má teda vyplatené na 10 rokov to hrobové miesto, ale že čo keď tu ona nebude, že ona by si sem chcela vložiť nejaké peniaze fond, aby sa po jej smrti zabezpečila údržba tých náhrobných kameňov. Takže a budeme sa musieť napríklad zaoberať aj takým, už sa to dostáva aj na obce, že vytipovať priestor a pripraviť možno aj taký urnový háj. A videl som to, že to nemajú len v stene, ale to robia aj na zemi, proste sa urobí betónová platňa, v ktorej sú otvory, treba pre celú rodinu, že 4 urny sa tam zmestia, je to otvorené a vlastne keď sa to tam vloží, tak len takým malým náhrobným kameňom sa to zakryje. Takže to len tiež na vašu informáciu a na premýšľanie a vytipovať priestor, kde by to bolo vhodné, treba aj poradiť s pánom farárom. A asi by sme sa mali takým, lebo už a čím ďalej, tým to asi bude viacej aktuálne, pretože tých miest umiera civilizácia, úbytok obyvateľstva, deti sa rodí menej, starí nám zomierajú, tak do tých spalovní sa už dostáva viacej neboštníkov, ako to bolo už to vlastne. V mestách je to už úplne normálne, by som povedal. A ďalej, máš toho tam ešte podnúť. Tak ma troška trápi, že keď prší a steká od kostola tá cesta, všetko sa dostáva pred tú Marnicu, alebo dom smútku. Odvodniť akurát, alebo nechať spraviť tak kanál krížom cez cestu a potom tú časť, ja to myslím, že ak začína dom smútku, alebo lepšie povedané, začína tá strecha, ktorá by sa tiež mohla opraviť a pre ňom to započiť veľa a tam, jak je ten kontajner, alebo jak tam tie kríže sa nahádzané, taký kanál, kde by to stekalo. Aby to neutekalo, keď je pohreb a prší, tak tam polovička ľudí stojí ve vode. A všetká tá zemina, alebo ten piesok, čo sa steká po boku, všetko sa to hromadí pred tým domom smútku. Tuto to krížom takto prekopať, jak to býva prekopané, a vložiť tam tie odvodňovacie žlaby. Býva to tak prekopané na týchto, jak sa cestách. Takže tie žlaby, ten piesok zapchá. Ale nie, ve vrchoch napríklad máš cestu a máš krížom spravenú na tí horňáci, čo majú. A to same sa vymie. Rozumieš ma, to ti prejde. Ten piesok by tam nebol problém, keby to ľudia neokopávali furt každú jednu zelinku. Keby tam to nechali zarásť trávou, lenže si to každý okopie, je to holý slag, a to máme do piesku. Tá voda tam by tiekla aj tak, to treba ten slag tam spraviť tak, aby pred tým domom smútku tá voda zbehla dole. Vidíš to, minulý týždeň na prednáške tiež tam bola jedna firma, ktorá takéto rôzne žlaby dokonca, také aj poklopy kanalizačné z plastu, teda celé dokonca šachty, aby sa nekazili tie vody, tak máme kontakt, ale možno by tam stačilo aj taký obyčajný, čo máte vy tu, ten betónový, pretože tam vlastne okrem toho osobného auta nejakej dodávky by nemali ísť. Tie žlaby sa každý 1,5 tony vydrží, tak keráto tam chodí ťažko. No kajaba so stromčekom na Vianoce. A tak ten prebehne, takže to je prázdny. prázdny. No ale napríklad, ja neviem, teraz tam bolo, keď sa prerábalo, tak tam bolo aj Kubo s Tatrou, aj s tým GPC-čkom, GCV-čkom, či jak sa to volá. Naložili tam hromadu betónu a odchádzal s tým. Tak... Je to z boku tam išiel, veľa týchto probov. Cúval po ceste po hlavnej, tam by sa nedostali nakoniec. No tam akože by sme mali takisto vybudovať aj nejaký bezbariérový prístup do kostola z tých bokov a to, čo sa spravilo vnútri, hydrofóbna omietka vyniesla v žobráčnici tú vlhkosť hore o meter. Čo som predpokladal, že keď sa to neotvorí, ten kostol neodizoluje a nedá sa tam nejaký kameň, drenáž, aby tá voda odišla preč, tak ten betón nám to bude robiť stále. Všetko tam dlažbu nejakú urobiť, čo mi rozpráva pán Farár.
by bolo treba najprv, práva strana je už zapílená, ak sa robila prístavba. Správame nejakú brigádu letieť, zoženieme zbíjačku, vyhodiť ten betón, vykopať to po koleno, odizolovať a dať tam len kameň, aby tam ten betón neišiel na stenu. Dôležité je toto. Či už pán farár potom bude mať nadlažbu, tak, alebo či my potom prispieme, to je na vás, ale najprv nás čakajú z tejto dlažby ešte 3 zastávky a teda ešte som vám nehovoril, stavebné povolenie prebieha kvôli chodníkom do parku, aj teda je podaný projekt na obnovu zelene z programu obnovy dediny na tú výsadbu. Tú štúdiu ste videli, že teda s zachovaním všetkých pôvodných stromov, len doplnením tej výsadby by sa ten park mal celý zrevitalizovať, len tam zase to prináša, že tak aj závlahu, voľakú studňu musíme navrtať čerpadlo a bude to treba aj polievať, lebo vysadíme tam kvetinky a ja neviem, teda nie kvetinky, ale také kvitnúce kríky, tak ono to potrebuje. Keď bude také leto jak v Lani, tak to je treba aspoň raz za týždeň polievať, lebo to potom bude asi zbytočné. Kúpim pekná. Keď bolo začať. Podielové dane našťastie tento mesiac aj minulý mesiac boli lepšie ako v Lani, ale najhoršie mesiace sú máj, jún, tak potom uvidíme, či v lete sa zase rozbehneme do niečoho. Ešte niečo? Hasiči. Čo hasiči? Hasiči, čo ideš zakladať dobrovoľný? No však to, tak my nemáme hasičov na obci, a nerobí sa žádny hasičský ples? Dojde voláka zase nával vody, rozumieš ma, my budeme zase kúkať, pozerať budeme, že čo sa deje s našima dolármi, alebo s našima dommi, čo zatekajú. Alebo že v pivnici voda. To bude problém. Zasadal krízový štáb, vieme o tom nejaké vrecia máme tu pripravené, to čerpadlo nové, ak máš na mysli, dám Milanovi preskúšať, teda donesieme benzín, nech to naleje do toho benzín, vyskúšať to, či to funguje, ale potom je to všetko len v Božích rukách. A ťažko zabránime tomu, že tá spodná voda zatopí tie pivnice a v rámci našich možností teda. Ale áno, dobre, je to nové, skutočne 2 roky to je tu a ešte sme to vyskúšali len vtedy, keď sa to donieslo. A to, že nemáme ani hasičskú zbrojnicu. Toto. Sme tú hasičskú zbrojnicu sme zrušili, jak na Bugani bola. Nie. A čo čím? A ja som ti už vymyslel, že nebude hasičská zbrojnica. Najprv treba získať dobrovoľníkov na hasičský zbor, aby začali trénovať. To by bol ako máme jedného, čo bude veliteľ. Stánok bude veliteľ. Tak u doktora garáži, alebo dole v tej škole, čo sa teraz rozeberá, tam ten, kde bolo uhlej, nebolo, že to... Ale on myslí, že murovaná stavba je vynikajúce, však spravíme vaše, že nemajú buldozer. Čo dáš, čo všetkých lepšie? Čo tam bude zatrum? No, v tej starej škole som asi zabudol ešte, že som menul, tiež vyšla výzva na staré environmentálne záťaže, tak spracovala firma, ktorá má na oprávnenie nakladať s nebezpečným odpadom za azbestom takú štúdiu a teda rozpočet, čo to bude stáť a podáme, aby sme to vedeli zlikvidovať tú školu a potom, keď zostane platňa, uvidíme, čo z toho, či by sme... Hasičov by sme mohli... Sused Bede, mladý, on ich berela, hasič z povolania. Imro tam je Imro, jak sa volá tam? Ale... No taký ten, čo býva tam na Olivovej. No ten je hasič. My máme toľko toho hasiča, ty by nás podchytili a my by sme tak trénovali, no. Ten už nie je hasič. No vidíš, to by bolo To je už dôchodca. Ale veď to... Neviem, či dôchodca ešte bude behať. Veď to chodiť, vieš, jak sa máš čím postaviť. Už plnú moju podporu a myslím, že všetkých poslancov, keď dáš dokopy dobrovoľný hasičský zbor, sú na to aj nejaké dotácie, potom môžeme sa z 1203 zapodievať, či nám to ešte funguje. A keď začnú trénovať, aj iných, ktorým dáme, nech behajú.
Na to som mal, to bude strojník, to bude strojník. Viac menej, Však to bude strojník. viac menej, pokiaľ nemáte niečo naozaj také, čo by stálo za toto prejednať, o tomto sa môžeme baviť potom voľne, ale má ešte niekto nejaký návrh, o čom treba rozmýšľať do budúceho zastupiteľstva, alebo čo by ste chceli vedieť? Pokiaľ nie, tak prejdem k poslednému bodu, to je záver, 13. bod. Všetkým vám srdečne ďakujem za účasť v plnom počte. A naozaj ešte raz pani inžinierke Ferusovej poďakovať za celých 6 rokov, že teda aj pri tých moc povinnostiach, čo pribudlo aj dom seniorov a pri tom vyššom plate, tak že to zvládla, vždy si svedomíte všetko, aj podľa zákona, ale aj podľa svojho svedomia. Myslím, že nie je čo vytknúť. Poďakovať teda za prácu a ja si myslím, že potom sa s ňou ešte toho 25. marca rozlúčime ako zamestnankyňou obce. Ďakujem vám teda ešte raz za účasť a prajem vám pekný večer.